Zdravím vás, moje meno je Palo. Ja som Peťo. No a Peťo je v škole. Si zabil. Týmto videom by sme vás chceli pozvať 16. a 17.5., čiže tento víkend na semifinálové kolá súboja kapiel, z ktorých sa dozvieme finalistov, ktoré sa stretnú 31. mája na veľkom finále tohto súboja. V prvom semifinálovom kole si zahrajú kapely ako Cellar 12 a Aparát a v tom druhom sa stretnú kapely Seven Hills a The Fraternity. Pre všetkých, čo by chceli hlasovať za svoje obľúbené kapely, môžete dojsť na túto akciu, zaplatíte 5 €, dostanete 3 hlasovací lístky a za každý hlasovací lístok dostanete niečo na bare. Viacej informácií priamo na akcii, takže neváhajte a hlasujte za svoje obľúbené kapely. A ako organizačný tým Činuba sme si pre vás pripravili súťaž. Natoč video, v ktorom povieš, ako sa voláš, na ktorý večer ideš, za ktorú kapelu zahlasuješ. Toto video dáš na našu udalosť v semifinále súboja kapiel Lôčka a vyhrá jeden z 3 lístkov. A pre všetkých, ktorí by sa stále vyhovárali, že chcú kúkať hokej, chalani budú hrať lepšie ako naši hokejisti. Tak nezabudni prísť, tešíme sa na teba. Tešíme sa na teba.